Primátor zvolal na útorok už tretie mimoriadne zastupiteľstvo v tomto roku, na ktorom sa upravoval rozpočet mesta na rok 2014. Úpravu rozpočtu na rok 2014 si vyžiadali dve nové investície. 280 000 eur smeruje do mestskej časti Matejovce. Konkrétne vo výške 230 000 eur navrhujeme schváliť rekonštrukciu miestnej komunikácie ulica Smetanova v Poprade Matejovciach a vo výške 50 000 eur dobudovanie chodníka a zároveň verejného osvetlenia v Poprade Matejovciach ulica Staničná. Radnica tak reaguje na požiadavky Matejovčanov, ktoré vzýšli aj z nedávneho rokovania primátora so zástupcami mestských častí Popradu. S prácami by sa malo začať už v letných mesiacoch. Poslanci schvaľovali aj dofinancovanie už schválených investičných projektov vo výške 13 000 eur. Najväčšia investícia v objeme 250 000 eur poputuje základnej škole v Spiskej Sobote. Na druhú etapu dobudovania športového areálu, kde sa budú stavať dve multifunkčné ihriská v strede atletického a inline oválu. Časť kapitálových výdavkov na plánované investície mesto plánuje pokryť z prostriedkov ušetrených na verejnom obstarávaní. A to vo výške 312 000 eur. Radnica tiež použije prostriedky z Mestského fondu rozvoja bývania, a to v objeme 229 000 eur.